spokojná so svojím životom a mám toto mesto veľmi rada. Dá sa povedať, že už tých 22 rokov tu máme demokraciu, čiže všetko máme vo svojich rukách. Takže ja pri tej otázke vlastne jednoznačne si poviem, že hej, som spokojná so svojím životom. Ale keďže mám momentálne dobrú brigádu, ktorá je tiež taký prínos, že aj rodičom nespôsobujem tým pádom také finančné ťažkosti, tak som spokojná. Ale ceny potravín a ceny jednoducho veci, ktoré každodenne potrebujeme, sú stále vysoké. Obnovili, povedzme, ja ako napríklad muzikológ na našej katedre, napríklad mne vadí, že sú tam staré nástroje, znamená, máme staré klavíry, keby sa vymenili za nové, alebo nové nejaké projektory, nejaké počítače a tak ďalej, technologicky, keby sa trochu obohatilo školstvo, no hlavne z toho finančnej stránky. Je síce pravda, že výhodou je, že nie je platené, ako vlastne v zahraničí, ale je to na úkor kvality. Zmenil by som zamestnanosť na Slovensku, a to konkrétne rozloženie zamestnanosti na Slovensku, aby sa nehovorilo, že niekto je bohatý Bratislavčan a niekto chudobný východňar. Zmeniť by som sa snažil možno politiku. Nemyslím teraz meniť strany vo vláde, myslím meniť prístup k ľuďom, snažiť sa byť otvorený k novým riešeniam. Dajme tomu riešenie nezamestnanosti. By mohol štát viac podporovať ľudí, ktorí majú možno dostatok vedomostí, ale možno málo financií. Internáty, keby sa aspoň obnovili alebo niečo, najmä tieto staré, tu kde sme my ubytovaní. Alebo najviac, čo mi vadí, že vlastne je to málo miesta pre, aby človek mal cichosti, aby sa na cichosti vyučoval, pri cichosti, aby sa vyučoval. Na miesta na vyučovanie bolo viacej študovní. Možno výchovou detí, dobrých ľudí, by som chcela prispieť spoločnosti, aby tu stúpal počet ľudí, ktorí budú mať nejaké morálne zásady. Pracovať v nejakom rádiu, mať nejakú vlastnú značku, vlastné štúdiu. By som chcel robiť prácu, ktorá ma naplňa, ktorá ma baví. Dajme tomu, zaujímam sa o obchodovanie, o podnikanie. Najradšej by som ostal tu, najradšej by som sa vrátil domov, našiel si nejakú robotu tam a samozrejme teda aj založiť si nejakú rodinu, mať dobrých priateľov a naozaj so všetkým dobre vychádzať a mať sa tu dobre.